Dočíslím aj dobrým. Dobrým a zlým. Kde sa to začína? Tu? Nie, iná. Inde sa to musí začínať. Inde, tu sa to začína. Počkaj. Pozri, ako si sa plete. No, trtko. Nevadí, to sa spraví. Obídem. Obíď to. Ešte si tam ruku prevleť. Počkaj. Ako to tu ísť? Počkaj, to musím inak spraviť. Tu sa chytiť. Nie, to takto. Hop. A skok. Les trochu. Koľko sme ďalej? Neviem, ako. Vyskočať až si to nahrýko. Mám tu nechať tú karabínu? No môžeš. Vzdávam zase. Teraz nepadaj. No dúfam. Tak kde je najbližšia? No tak o 5 metrov. Paliči. Teď tam, veď choď rovno, uvidíš ho. 3 metre. A zabudol s nám spievať. Tu je! Tu je! Ale zlanto. No toto mám. No cvakni sa do sedáku a zlanto. Dobre, dobre, zvládnem. Môžem ho dopnúť? Nie ešte. A teraz? Nie. A teraz? Čakaj. Dorik, ja tu zase nemám. 8. Si taký debil, na čo si mi ho dával? Dones mi ju. Dobre, tak sa cvakni už do toho. Už si cvaknutý? Nie, ale sedák sa cvakni. Asi ťažko. Áno. Expresku do sedáku. Nemám tu 8. No a čo? Ja ti ju... Vyniesieš to sem? Nie, ty mi sem dáš lano, ja to ju priviažem lano a ty si ju vytiahneš. Dobre. Ja, Bože, to... Takže si musím takéto veci komplikované. Hej. To je tu tak debilne riešené, že ja... Počkaj. Ťahaj toto lano teraz. Tu máš tú 8. No ťahaj. Ja aj tam sú expresky, neťahaj.
Z tejto strany. Musíš sa odpásať. Neboj sa, z tejto strany to spravíme. Sandokan, z tejto strany to ideme spraviť. Ty myšiak. Ty kuna. Ja nie som tu. Si. Myslím, že toto video potom zrýchlíme. Aspoň 3-krát. A dáme k tomu akčnú hudbu. Nebudem to opakovať. Zaspievajme si. Veď spievaj. Na čo pôjdem do... Ty kokos. Zlý výber. Keď nemám nikoho. Ťahaj. Otec sa mi žení. No ťahaj. Mama taje v čiernej zemi. Na čo pôjdem. Neťahaj. Pusti, daj preč ruky. Chyť to, lebo keď ti padne to lano dole. Už vedem na nohu. Zaťažuj ten kruh smerom nadol, aby sa ti nestalo to, čo som Kalanovi na Foghouse. Ešte meter. Dobre, to ti stačí. Surovo, že DKB. Hopla. Sandokan. Môj kamarát Sandokan. A no, skoč tak a púšte sa dole. Koniec môjho predstavenia. Učí sa s vami Stevko Dudák. 8,5 minúty.